Konečne sa mi vrátila žltá Mazda od klampiara. V novembri 2020 som ju začal rozoberať a opravovať, z čoho pribudlo aj zo pár videí. Nakoniec som zistil, že škody spôsobené hrdzou boli už tak veľké, že to chcelo zásah profíka. Tak v októbri 2021 išla k môjmu známemu, ktorý sa živí ako klampiar. S ním som sa dohodol na oprave všetkých hrdzavých častí a celolaku. V novembri sa mi konečne vrátila do garáže a začal som ju skladať. Mazdu som postavil na podstavce, zhodil kolesá a začal som ju rozoberať. Keďže auto stálo 2 roky a niekedy aj vonku, tak ho musím skontrolovať, rozobrať a vyčistiť brzdy, vyčistiť vnútro, aby som mohol začať skladať interiér. Najhoršie na tom bola vodičová podlaha, ktorú sa mi našťastie podarilo zohnať, aj keď z druhej generácie MX-5. Keďže je podlaha z druhej generácie skoro identická, tak s menšími úpravami pekne sadla. Interiér bol kompletne vyhádzaný kvôli prístupu k opravovaným častiam a aby sa nepoškodil. Vodičová sedačka bola namontovaná len aby sme dostali auto do garáže. Vybral som vodičovú sedačku a pustil sa do čistenia auta. Keď sa mi podarilo zbaviť sa prachu a špiny z opráv, tak som začal konečne skladať. Tu máme nový hrubší celohliníkový chladič. Ku chladiču mám aj dva 80W ventilátory. Pre porovnanie tu máme starý chladič. Mazda nemala problém s chladením pri bežnej či ostrejšej jazde, ale pri jazde na limite skoro stále pod plným plynom už zvykla ísť teplota vody hore. Poďme sa pozrieť na montáž ventilátora na chladič. Ventilátor je uchytený pomocou jednoduchých plastových úchytov. Prirovnáme ventilátor na chladič a doplníme mu plastové uši. Úchyt prestrčíme cez ucho ventilátora a cez chladič, zatiaľ len kvôli naznačeniu miesta na uchytenie. Úchyty vyberieme a dáme dole ventilátor z chladiču. Na úchyty použijeme pribalené mäkké podložky. Teraz úchyt prestrčíme cez chladič z prednej strany, tam kde sme si naznačili jamku v predošlom kroku. Takto si pripravíme všetky 4 úchyty. Na úchyty z opačnej strany dám opäť mäkké podložky. Ventilátor položíme na chladič tak, aby sme prestrčili úchyty cez uši ventilátora. Keď máme ventilátor na mieste, prestrčíme pribalené pružiny cez úchyty.
Následne navlečiem na uchyty poistky a ventilátor je uchytený. Plastové uchyty treba skrátiť, aby nezavadzali v motorovom priestore. Určite ale neskracujte uchyty blízko pri poistke, lebo by mohla poistka vyskočiť a ventilátor by sa uvoľnil. Tento chladič sa montuje na pôvodné úchyty. Naschvál som kúpoval taký, aby bol ľahko vymeniteľný. Je však o kúsok hrubší a tak treba zrezať z vodných hadíc, aby neboli ohnuté. Kabeláž k ventilátorom som napojil na pôvodnú kabeláž. Chladič je na mieste a vyzerá super. Už sa neviem dočkať, až auto prvýkrát naštartujem. Tu video ukončím s malou ochutnávkou, čo bude v ďalšom. Montáž výfuku, výmena oleja a filtrov. Ďakujem za pozretie, ak sa vám ďalšia epizóda opravy MX-5 páčila, dajte like a ak ešte neodoberáte, tak pozrite kanál. Ak vás zaujme, dajte odber. Ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu.